Takže ahojte ľudia, u dnešného videa som nový tvorca na YouTube a môj cieľ je dosiahnuť aspoň 50 odberateľov do konca tohto roka a budem natáčať content z hry Car Parking multiplayer, nejaké návody alebo napríklad také hry. Takže my si ideme zobrať toto moje obľúbené auto, lebo nemám všetky autá. Proste viem to urobiť, ale nedá sa mi to. A proste jedno, takže dali novú mapu, my sa ideme pripojiť na ňu. Ak budú v tomto videu nejaké búračky alebo sekanie, tak to neseká to video, ale to seká tá hra, lebo v poslednej dobe mi strašne seká hra. A takže tak, strašne mi seká hra Car Parking, tak ideme na to. Vidíte, strašne mi to seká, napíšte dole do komentáru, ako sa toho mám zbaviť. Takže my si teraz ideme vyskúšať maximálnu rýchlosť. Potrebujeme nájsť nejakú rovinu. Do konca roviny budeme tlačiť na plyn. Takže 3, 2, 1. Vidíte, prepáčte za tieto buračky. Proste nie som taký dobrý vodič. Ľudia, takže my si dáme kameru z dnu. Takže tak. Toto nie sú NPCčka ľudia, ale toto sú skutoční ľudia, ktorí so mnou hrajú. Tu som si s mojim kamarátom dával preteky, s mojim bratrancom. Tu takto sme sa postavili a dali sme si preteky. Najprv som vyhrával a potom som prehral. On má lepšie auto ako ja.
Ale teraz mám ja lepšie. Lebo on si ho čipol, ja som nemal žiaden cash. Som nemal ako. Ľudia, a Hradcar Parking, možno ju niektorí z vás ju poznajú, najmä chlapci, ale aj dievčatá ju možno poznajú, lebo je proste o tom, že vyberáte si z online modu, single modu a parkovacie jazdy, že parkovacia jazda je o tom, že proste parkujete auta a dostávate za to peniaze. Hry, ako si ju stiahnete, vám dajú, budete mať auto, ktoré má 175 HP, ale ako úplne ide zle, pomaly, najpomalšie auto v hre, asi. A budete mať 25 000 a v tejto hre sú ukryté balíčky. Ja som si už tie balíčky pozbieral, ale nie všetky, lebo premenili mapu a niekedy, vidíte, takéto auto budete mať. No, pozrieme na zápas. Takže vám ukážem, aké auto, takéto auto budete mať. On si myslí, že ja sa asi vybúram a asi má pravdu, lebo mi to seká. Ľudia, sami vidíte, že mi to seká. No proste už som vám povedal také základy a proste je to jednoduchá hra, je to zdarma hra pre každého, dostupná na iOS, na iPhonech, aj na Androidoch. A toto je asi také krátke video na začiatok našej youtuberskej kariéry. Takže prosím vás, dajte like a odber.